Ale títo policajti, to je... Fúr mi to nejde do hlavy, že prečo zadržiavali zlotineckú skupinu, ktorá okrádala drogových dealerov. Ich tak mali ich nechať na pokoji. No. Ale na naši policajti... Užitočná mystifikácia. Áno, naši policajti boli že vraj na preskúšaní a takto sa stretli dvaja na chodbe. A vedem vraj, čo ako, že fú, strašne som nervózny, lebo teraz máme one, teraz je matematika. Fú, bojím sa toho. Čo sa bojíš? Budeš tak sčítavať, odčítavať, to by niektoré veci mi idú v pohode, len napríklad, napríklad toto, tomuto nerozumiem, že 5 minus 7 plus 2 je 0. Tak toto napríklad, čo si vravíš, že to je úplne jednoduché. Viem, ty potrebuješ príklad, aby si to zapamätal a už to budeš vedieť. No tak si predstav, v autobuse ide 5 ľudí. Keď 7 vystúpi, koľko musí nastúpiť, aby tam nikto nebol? Presne.